že náboženství má být součástí života. Jak jste to myslela? Neviem, možno, že aj vďaka tomu, že toľkí pútnici prišli nahoru a pýtali sa rôzne veci a čakali, čo sa tam bude diať, tak ma to priviedlo k tomu, že je to veľmi nevyhnutné, aby človek vedel stáť za tým, kým je a vedel práve taký predstúpiť pred Boha. Bez nejakých predstav a bez toho, aby k tomu niečo pridával. Myslím, že aj v pohľade na ňu som to prežívala, že to najvzácnejšie, čo človek môže dať Bohu, je tá jeho úprimnosť a to, že prostě přijde celý. Všimnul jsem si, že církev jako taková vydává k takovýmhle událostem svoje oficiální stanovisko a ona ho zatím k tomu ještě nevydala. A mě zaujalo, že říkají, že ho zatím studují, ten jev. Ale tak to bylo v kterém roce? 95, ne? Od 90. do 95. 90 až 95. Že ho zatím studují, ten jev, a že k němu vydají prohlášení až později. Co si o tom myslíte? No ja si myslím, že je to správne. Jo? Že ho študujú. A jak ho studují ten jev? Ja neviem. Každopádne držím palce. Jo. Tam na tom místě vlastně stojí dneska velká kaple, že jo? To tam vy vysvětlujete, jak jste dostala ten pozemek od tatínka, a pak jste ho věnovala církvi a je to vlastně poutní místo, že jo? Áno. No a když tam takhle přijedete, tak nekoukají na vás jako na svatou? No, myslím, že to skôr bolo, že sa to skôr stávalo vtedy, keď som bola v tom spoločenstve, oblečená v bielom, tak myslím, že som viac dostávala takých tých uznanlivých pohľadov a neviem. Jo, víc jste se podobala tomu obrázku. Áno. Teraz je to skôr, neviem, že čo tí pútnici treba si myslia. Keď som tam, tak sa väčšinou modlievam spolu so všetkými tými ľuďmi. Ruženec, pri ktorom robím také krátke rozjímanie ku každému desiatku. No a keď sa niekto chce niečo opýtať, tak sa samozrejme stále môže. No ale tam, jak i vysvětlujete, bylo těžký odejít z toho společenství, že jo? Nebo ta cesta celá do toho společenství i z toho společenství? Myslím, že to bolo to obdobie, kedy som mala asi tak najväčšiu možnosť byť so sebou samou a spoznať proste tie svoje temné stránky. A to nikdy nie je jednoduché prijať proste seba samého aj s tým. No a tým, že sa mi zrútil možno taký ten môj ideál o sebe. O sobě. Iveta Hudáková.